Jorge Morera. Cut out by Corujo. He's done well here, Corujo, to keep going. Suarez tries to find a way past De Silva and just about does. Now Cavani! Oh, it's stunning! Absolutely stunning! Suarez won it back, picked out Cavani, and the finish from an angle is as good. Need them. Your superstars come to the party. De Silva committed himself, and then Suarez for Cavani. Cavani's got no right to finish that well from that position, but into the far corner it went. Brilliant, brilliant combination goal. Rohový kop. A je tu gól! Tento raz sa do streleckej listiny zapísal Rodriguez, po tom, čo mu perfektne napasoval center Sanchez. Uruguay vedie 2-0. No a Dinom Dánom je na Národnom štadióne, obrovská rada. No tak sa presadil hráč, áno, je to tak. Rodriguez, na neho obrana totálne, ale totálne zabudla. Úplne voľný. Rodriguez strieľa druhý gól. Futbalista, ktorý v tom predchádzajúcom zápase na pôde Argentíny v tom šlágri 7. kola nenastúpil. Luis Suarez. Perfektný v súboj 1-1 a bude to pokutový kop v 45. minúte. Wilton Sampaio získal väčší apetít. Pred malou chvíľočkou to Suarezovi s Cavanim nevyšlo, no ale v tejto chvíli to bol zákrok na pokutový kop. Previnil sa. Aguilar. Áno, ten mu teda pohľadil tomu pokutový kop. A je to gól, ktorý sa s najväčšou pravdepodobnosťou po tejto strele Luisa Suareza skončí. S absolútnym prehľadom, s chladnou hlavou, presne do opačnej strany trafil Luis Suarez a strieľa svoj 46. gól v národnom drese. Luis Suarez. Luis Suarez pokračuje ako tank. Ide ďalej, ešte stále je pri lopte a je to štvrtý gól. Jeho autorom je Cavani. No tak teraz si Luis Suarez robil s obranou červeno-bielých, čo len chcel. Príliš veľa rešpektu. Obrovský výkop, veľmi rýchla rozohrávka. Pozrite sa teraz na bulldoga Luisa Suareza, ktorý takto dokázal posadiť opäť Aguilara na zem. Jeho centrovaný jemný oblúčik dopadol na hlavu Edisona Cavaniho a ten strieľa svoj 34. reprezentačný gól. Bezradnosť u Riverosa, bezradnosť u Aguilara. Aký krásny, jednoduchý vie byť futbal.